Zdravím vás, Alexander Nikolajevič. Obraciam sa na vás s veľkou prosbou, aby ste nám vysvetlili tie nové technologické nástroje, ktoré sa u nás objavili. Svetová banka Radu hospitalierov oznámila emisiu prvej zlatej kryptomény na svete. Banka tiež na svojej platforme vytvorila prvú kryptobanku na svete. Chceli by sme upresniť a vysvetliť, čím sa líši od rôznych doteraz existujúcich platformiem. Platformiem, áno. Aké sú jej výhody? Čo nám môžete povedať? Všetci veľmi dobre chápeme, že v súčasnosti prebieha veľmi ťažké obdobie krízy. Nielen finančnej, ale aj systémovej krízy vo všetkých sférach organizovaného bytia, ideologických a náboženských princípov. A v rámci toho samozrejme aj financie, pretože financie sú základnou energiou, ktorá v princípe reguluje všetky výmenné procesy, obchodné vzťahy, všetky úrovne života nášho národa, našej krajiny a národov iných krajín vo svete. Pretože na financiách je postavená tá energia, ktorá umožňuje človeku uskutočňovať platobné a výmenné procesy všade, v celom svete. Samozrejme, predtým, než odpoviem na základné otázky, chcem trochu vysvetliť to, čo sa teraz deje. A deje sa nasledovné. Systém je jeden. Neexistuje taký systém alebo onaký systém. Systém je len jeden. A v tom systéme sú deštruktívne fiatné štruktúry. A tieto deštruktívne štruktúry sú zbavené akýchkoľvek energií. Nemajú žiadny zmysel existencie. Keď kreslia a vytvárajú mydlové bubliny. A tieto mydlové bubliny sú vytvárané len za účelom globálneho podvodu. To znamená, aby platobné prostriedky, ktoré sa nachádzajú a sú nahromadené v určitých peňaženkách, prešli k tým, ktorí vytvorili tieto mydlové bubliny. A títo potom tie mydlové bubliny zničia a privedú k vytvoreniu ďalšej mydlovej bubliny. A pomocou týchto vln, zločineckých a deštruktívnych vln, bola na základe Jamajskej dohody vytvorená fiatná finančná štruktúra. Jamajská dohoda spočiatku znamenala veľmi jasnú produkciu a použitie fiatných prostriedkov na zamýšľané účely, na financovanie projektov aj správny návrh kapitalizácie. Čiže rozvrhli to ako vždy všetko správne, len správcovia, koheni a židia, ktorí stáli za mnohými finančnými inštitúciami v tomto finančnom prostredí, do ktorých prenikli a zmocnili sa ich, používali žiaľ všetko úplne opačne. Čo to znamená úplne opačne? Úloha a kontrola správneho používania fiatných prostriedkov v úvodzovkách prázdnych peňazí. Vlastne nie peňazí, ale prostriedkov, mien, ktoré zo začiatku, aby nadobudli svoju likviditu M2, M3, M4, museli prejsť práve procesom vytvorenia nejakej hodnoty, materiálnej. A keď sa vytvorí materiálna hodnota, tak sa tá mena pokladá za spracovanú. Presunie sa do ďalšej kategórie, v rámci toho aj do kategórie peňazí M9, čo sú peniaze na obchodovanie, ktoré už splnili svoje poslanie a funkciu kapitalizácie akéhokoľvek projektu alebo programu v danom rozsahu. Dá sa povedať, že sa prázdne peniaze začali naplňať hodnotou. Zo systému teda vyplývalo, že keď sa malo udiať takéto financovanie adresného projektu pomocou, zopakujem to ešte raz, prázdnych fiatných peňazí, tak keď sa ukončí proces kapitalizácie, keď fiatné peniaze splnili svoj proces, tak hodnota, ktorú vytvorili, by mala byť v systéme podporená zapísaním do súvahy systémového bankového zlata, aby boli tieto fiatné peniaze, ktoré splnili svoju úlohu, kryté. Takže, čo sa týka riadenia vo všeobecnosti, zvlášť po podpísaní Jamajskej dohody, prišli úplne nevedomí ľudia, ktorí nerozumejú ani systémom, nerozumejú ani peniazom, nerozumejú a nepoznajú ani základy, len aby sa dostali k riadeniu niektorých už vytvorených elektronických mechanizmov v podobe peňažných mechanizmov, v podobe platobných systémov. Jednoducho sa začali zaoberať zločineckou kriminálnou činnosťou.
Z peňazí vyrábať ešte viac peňazí, z fiatných peňazí ešte viac fiatných peňazí a z prázdnoty vytvárať ďalšiu prázdnotu. Vesmír a príroda takéto javy netolerujú. Tieto javy sú bez akejkoľvek logiky. Vrátane toho, keď si vezmete aj tú súčasnú logiku ohľadne kryptomien, takých ako Bitcoin a iných. Čo z toho vyplýva? Vyplýva z toho to, že fiatné peniaze, akými boli pokladničné dlhopisy Spojených štátov, pokladnice USA, vstupovali do bankového systému prostredníctvom Morgan Chase a Federálnej rezervnej banky. V tomto bankovom systéme tieto dlhopisy nadobudli konverziu s veľkým pákovým efektom. To znamená, že zvýšená prázdnota týchto dlhopisových záväzkov sa ešte neobjaví. Naďalej sa navyšovali čísla, čiže sa nafúkovala táto vzduchová bublina. A začali sa objavovať už nie peniaze, ale meny, currency, fiatné doláre. A tieto fiatné doláre boli uvádzané určitými systémami do ekonomiky, do bankového systému. Aj vrátanie manuálneho načítania, pretože v tomto čase neexistovali žiadne automatické brány. To Fed vytvoril taký zločinecký systém, ktorý sa volá cash. Tento zločinecký systém sa neopiera o žiadny normatívny právny akt, o žiadny medzinárodný akt a ani o žiadny suverénny akt. Jednoducho bol vykonaný podvod. Bol vytvorený určitý okruh, ktorý nebol žiadnym spôsobom automatický, naviazaný na iné úrovne globálneho finančného systému. Ako blue screen, grey screen, black screen. A pole cash to existovalo samostatne. Čiže sedel tam nejaký človek, ktorý kedysi viedol Federálny rezervný fond, to znamená, že bol generálnym riaditeľom Global Assets Foundation of Federal Reserve System. Bol to Tierno Alassane Ba Joseph, ktorý sedel v horách pod ochranou, pod dohľadom, na neurčenom tajnom mieste, kde po doručení skrínov ich manuálne vkladal do tohto poľa cash. A tým sa tieto peniaze dostali do systému CHIPS. A systém CHIPS už obsluhoval všetky platobné systémy, ktoré človek môže používať v obchodoch, v skladoch a používať ich ako cash. Takže existoval celostný finančný systém, ktorý oni odpojili a urobili systém cash. A do tohto systému cash to načítavali manuálne. Toto je trestná činnosť, ktorá bola zastavená. Chcem povedať, že onedlho už tento systém cash vôbec nebude existovať v podvedomí. Takže si predstavte, že na tomto prázdnom dolári bola urobená, keď sa objavili technológie blockchain, aj keď ľudia začali vytvárať nejaké kryptomeny, ktoré majú také stabilné kryptojednotky, ale skutočný rozdiel spočíva v samotnej technológii. To znamená v životaschopnosti serverového systému, ktorý udržuje tieto v úvodzovkách jednotky týchto peňaženiek a tak ďalej. Hoci je to veľmi riziková situácia. Neskôr poviem, v čom spočíva to riziko. Takže si predstavte, že na to, aby bol tento proces kryptomien regulovateľný, že pre tieto tzv. Coiny urobili tú istú schému, ktorú kedysi používali pri dolároch. Táto schéma bola vytvorená pred nimi. Oni ju použili a urobili, dá sa povedať, virtuálny kryptodolár. Tento sa dnes volá USDT. Čo z toho kryptodolára vyplýva a v čom spočíva podvod? Teraz to vysvetlím. Existujú kryptoplatformy, kryptomeny, ktoré sú navzájom prepojené. Existuje okruh bank a bankových účtov, na ktoré zatiaľ tieto platobné prostriedky prichádzajú. M9, ktoré sme zatiaľ ponechali na obchodovanie v systéme, aby si ľudia mohli kúpiť chlieb v obchode. Avšak s týmito sumami, ktoré sme nechali v poli cash, priamo M9, sa nedá rozpútať svetová vojna, o čo sme sa aj snažili. Odobrať finančné prostriedky nepriateľom ľudstva, aby ich nepoužívali na rozpútanie tretej svetovej vojny. V tomto tzv. Nižšom bankovom fiatnom okruhu a v okruhu, ktorý ho spája s kryptoplatformami, tzv. Spojenie RAM, ktoré umožňuje transformovať fiatné peniaze na kryptomeny a kryptomeny späť na fiatné peniaze. Toto prepojenie sa volá RAM. Kryptodolár bol vymyslený ako cesta, teda ako vodič v tomto systéme. Kryptodolár, ktorý sa volá USDT. V skutočnosti kurz USDT neudržuje dolár, ale práve naopak. USDT udržuje v súčasnosti kurz tohto fiatného dolára.
Chcem ľuďom oznámiť, že v skutočnosti sú dnes všetky tzv. Burzy, ktoré existujú prakticky v týchto istých rukách. Sú to zločinecké spoločnosti. Tieto burzy neplnia funkciu burz. Sú regulované manuálne pomocou tlačidiel. Všetky tie obchodné indexy, ktoré už dávno zlyhali, sú jednoducho udržiavané v manuálnom režime a médiá si robia svoju prácu. Klámu všetky ostatné krajiny a ľudí a tento platobný prostriedok niečo stojí. Tak prišli s nápadom udržať dolár, tak povediac prázdny dolár nad vodou. Toto je krátkodobá schéma, pričom zmysel bubliny je nasledovný. Všetci by ste mali vedieť, všetci priaznivci fiatných kryptomien, čo sa vlastne teraz deje v súvislosti s USDT. No a vo všeobecnosti v súvislosti s Bitcoinom, ktorý ja považujem za zvrátený a šialený. A v súvislosti s týmto novými hybridnými kryptomenami, ktoré boli vynájdené lóžou Abbeyton a klanom Rockefellerovcov spolu s BlackRockom pred ich definitívnym úmrtím, ktoré si vymysleli. V čom teda spočíva trik? Trik spočíva v tom, že keď si človek nakupuje kryptomenu USDT, prevedie si fiat peniaze na nejaký účet. Fiat peniaze idú na tento účet. Tieto fiat peniaze by mali automaticky, ako sa hovorí, vytvárať a odrážať tieto kryptopeniaze, ktoré sa nazývajú USDT. Kryptomenu, ktorá sa volá USDT. Tieto fiat platobné prostriedky nie peniaze, lebo peniaze sú pokladničné poukážky. Trochu som sa preriekol, čiže fiat meny, prichádzajúce na tento účet niekoho, kto ho vlastní, a vlastne ho tí, ktorí si ho teraz uzurpovali pre seba a vytvorili túto kryptomenu USDT. Tam sa zbierajú peniaze. A tu sa deje odraz tohoto USDT. Ale toto je obyčajný bankový podvod, ktorý teraz používajú hlavne zločinecké bankové klany. Peniaze sa zbierajú veľkým prúdom a toto všetko sa odráža v USDT. Ľudia majú na účtoch na kryptoplatformách toto USDT. Premieňajú ho tak povediac na akékoľvek iné kryptomeny. Ale USDT je cesta na zúčtovanie, cez ktorú prebiehajú všetky konverzie a transformácie platieb iných kryptomien. A cez ktoré sú prepojené kryptomenová platforma a platforma fiat bankových účtov. Čiže cez tento účet, verte mi, čo sa tam teraz deje. Deje sa tam nasledovné. Do kryptomenového priestoru naliali obrovské množstvo kapitálu a všetko to urobili cez USDT. Čiže na nejakých účtoch sa nahromadili obrovské množstva fiat platobných prostriedkov, fiat mien a tieto fiat meny boli samozrejme ukradnuté pre tie zločinecké klany, ktoré zorganizovali túto mydlovú bublinu, túto aféru. A nechali na týchto účtoch len také percento fiat mien, aby bola zabezpečená platobná likvidita. Lenže oni sa veľmi boja, že ľudia vlastníci USDT a iných kryptomien teraz začnú premieňať kryptomeny na fiat peniaze. No a peniaze na týchto účtoch nie sú. Peniaze už boli ukradnuté. Bublina už je tiež nafúknutá. Všetko z tohto vyhrabali a ukazuje sa, že opäť prídu s tým, že periete špinavé peniaze, že na to nemáte právo. Kde ste získali kryptomeny? Všetko vám zablokujú a nebudete mať nič. Čiže ľudia, ktorí skočili do tejto kryptomenovej témy s veľkými možnosťami peňazí, žijú teraz v ilúzii. Tá ilúzia je na tých elektronických peňaženkách, kde vidia tie bitcoiny, kde vidia USDT a myslia si, že majú obrovské množstvo prostriedkov, ktoré majú v určitý čas k dispozícii a môžu s nimi urobiť všetko. To je však úplne nesprávne. V súčasnosti je priepustnosť premeny fiat peňazí na kryptomenu do veľkej miery kontrolovaná bankami a centrálnymi bankami. A prečo? Nie za účelom, či periete špinavé peniaze alebo niečo iné. Ako môžete vyprať peniaze v hodnote $50,000? Nepodarí sa vám vyprať žiadne peniaze. Avšak vám už budú dávať otázky s cieľom ukradnúť vám tieto peniaze, zablokovať ich a tak ďalej. Pretože predstavujete nebezpečenstvo pre túto mydlovú bublinu, ktorú už oni vytvorili, pre túto vzduchovú bublinu, pre tento podvod. A preto vymýšľajú všelijaké vášne, aby ste tam neprevedli ani tých $50, 1,000, 5,000 a budú to zatvárať a zatvárať dovtedy, kým vás vo všeobecnosti neodučia od toho, že tam máte nejakú kryptomenu a môžete ju nejako použiť.
Toto všetko k tomu vedie, môj drahý. Prečo? Pretože základom všetkého je prázdnota. Prázdnota to je fiat. Ak existuje prázdnota, tak v tejto prázdnote, prepáčte mi, tak ste po nej siahli, pracovali ste na nej, tak pri nej aj zostanete. V súvislosti s týmto veľmi dobre chápeme, že ide o pozostatky stále tak povediac zakázaných organizácií. Takých ako BlackRock a iné finančné podvodné organizácie, a nie len finančné organizácie sa miešajú do politiky, držia médiá, kontrolovali a kontrolujú veľa vecí. V súčasnosti je BlackRock zbavený všetkých štatútov, že kontroluje biznis, že kontroluje médiá a že kontroluje financie. Už nemá štatúty. BlackRock sa teraz len snaží nejako dostať von, prísť s týmito novými podvodnými mechanizmami a nejako stále existovať. Toto sa mu nepodarí a všetci dodávatelia, ktorí pracujú s BlackRockom, skončia v deštrukcii a budú niesť trestnú a duchovnú zodpovednosť. Varujem vás. Buďte opatrní. Prajem vám zdravia a šťastia a rozumu, aby ste pochopili, ako si vyberať za svojich partnerov. Preto vám chcem povedať, že mydlová bublina Bitcoinu, a čo to vlastne je Bitcoin? Predstavte si, že bol vydaný prázdny dlhopis USA. Bola vytvorená prázdna nafúknutá kryptomena, ktorá sa volá napríklad USDT. Potom urobili taký istý prázdny Bitcoin. A keď som videl oznám, že tento prázdny Bitcoin treba prakticky zaviazali Citigroup, aby vydali ešte nejaké ďalšie bankové dlhopisy k tomuto prázdnemu Bitcoinu. Tak som bol ohromený. Pochopil som, že manažéri, ktorí sú v psychiatrických liečebniach, sú pravdepodobne oveľa profesionálnejší, logickejší a rozumnejší ako tí manažéri, ktorí sa momentálne venujú tejto, tak povediac, fiat finančnej štruktúre. Preto vám, drahí moji, chcem približne povedať, ako sa to všetko s týmito banditmi udialo, aby ste pochopili, čo sa stalo za posledné 2-3 mesiace. A aký je tento nový podvod s týmito novými kryptomenami, ktoré teraz s pomocou klávesníc umelo programujú, vyzdvihujú ich a snažia sa s týmto ovplyvniť vaše vedomie a vytiahnuť z vás zvyšky fungujúcich platobných prostriedkov, ktoré teraz v tejto chvíli potrebujú. Na to, aby pokračovali páchať zločiny proti ľudstvu, aby financovali terorizmus, vojny, financovali všetko. Oni potrebujú tento nepokoj na zemi, aby sa zorganizovali, pretože ich čas vypršal. Odísť nechcú. Tak jednoducho chcú len priniesť čo najviac obetí, čo najviac smútku ľudskému rodu. Nuž, my sa budeme snažiť urobiť to tak, aby sa im to prakticky nepodarilo. Otázka stojí tak, že svojho času, keď M1 a White Spiritual Boy priamo odobrali všetky aktíva zo svetového finančného systému s cieľom zabraniť tretej svetovej vojne a zastaviť deštruktívnosť toho toxického protiľudského finančného systému a štruktúry finančného systému. Tak následne na to mali veľmi veľa výmyslov, hlúpostí, aj USDT, aj iné veci, ktoré pripravovali. Tak všetko toto sa dostalo do určitého blokovania v priestore. A v tomto smere žiadny rozvoj nebude. V súvislosti s týmto si zvolili nasledujúcu pozíciu. Oni si mysleli, že technológia blockchain sa nepodá vedomiu. Nie už umelej inteligencii, ale vedomiu, ktoré už reguluje umelú inteligenciu. Svetlému vedomiu. Takže si mysleli, že sa to nepodá M1, že M1 nemôže ovplyvniť technológiu blockchainu a že v blockchainovej technológii s pomocou týchto krypto produktov budú môcť zorganizovať nejaký nový typ prázdneho podvodu, cez ktorý budú môcť, tak povediac, posadiť platobné možnosti a funkcie pre ľudstvo. Samozrejme, že to je veľká hlúposť. Vysvetlím prečo. Čiže čo vtedy urobili? Ukradli krabice zo skladu M1, ktoré boli zakúpené lacno, čiže ukradli krabice s dlhopismi, s cennými historickými bondami a tak ďalej.
ktoré už boli na základe rezolúcie M1 číslo 4 zbavené všetkého krytia a všetkých aktív. Lenže oni nevedia čítať dokumenty, preto ich schmatli. Avšak keď ich už schmatli, museli ich niekam vsunúť. No a keďže to ich finančný systém neakceptuje, tak zhromaždili svojich IT špecialistov, prevzali Binance, prevzali aj ten pôvodne nimi vyvinutý bitcoinový podvod a povedali: poďme to všetko zastrčiť. Je to prázdne, bez energie, bez aktív. Tieto ukradnuté papiere, tak ich teraz zastrčíme a na ich základe oznámime, že sme na ich základe vyrobili túto kryptomenu, tzv. Bitcoin. Takže suma, ktorú na začiatku deklarovali do Etheru, bola, že v Bitcoine sa nachádza len $1 trilión. V skutočnosti to bol podvod. Oni vyrobili zhruba $20 triliónov do tohto bitcoinu. A aké to bolo prekvapenie? Na výrobu tohto bitcoinu nemôžete dodať naraz 20 triliónov. Musíte usporiadať celé systémy peňaženiek. Tieto peňaženkové systémy musia byť centrálne zaťažované, distribuované a takto vytvorený kryptoprodukt by mal byť distribuovaný do týchto peňaženiek. A tieto systémy mali klány, ktoré sa tam zhromaždili, tí protiľudskí zločinci spravovať za pomoci tohto bitcoinu. Už pochopili, že dolár, že menové právo pre nich už neexistuje. Že nemôžu vydávať ani dolár, ani euro, ani nič. Takže už prešli a previedli rozpočet korporácie Spojených štátov na Bitcoin. Potom, keď to celé zrealizovali, rozhodli sa to celé spustiť a rozhýbať to s pomocou BlackRocku a médií vo svetovom priestore. Že to je nový krok a tento krok je veľmi dobrý pre biznis a pre všetko. Je to veľmi pozitívne. A všetci sa tam snažte vkladať zvyšok svojich obchodných peňazí M9, aby opäť tiekli do tejto mydlovej bubliny, do tohto podvodu. No, ale stalo sa, že Božia prozreteľnosť nie je obmedzená a vzala a prakticky vymazala tieto peňaženky v technológii blockchain, ktoré tak dlho budovali. Začali sa objavovať oznámenia, že toľko tisíc obchodníkov bolo zlikvidovaných, potom tam bolo ešte oznámenie o niekoľkých tisícoch, viac ako 700 000 obchodníkov, ktorí boli prepustení. Ako však môžu vyhodiť človeka, ktorý má vlastnú peňaženku? Kto koho zamestnal a prijímal? Ale média a BlackRock pumpujú tieto hlúposti do uší ľudí. Ľudia to všetko počúvajú, že BlackRock niečo riadi. Židia majú taký zvyk tvrdiť, že vždy bez ohľadu na to, čo sa deje, to boli oni. Boli to oni, nikto len oni. A keby ste ich udreli, je to jedno, boli to oni. Ľuďom sa to potom do hlav ukladá tak, že od nich niečo záleží. V skutočnosti z nich ide len lož a klamstvá. Ľudia, ktorí vlastnia kryptomeny, prakticky neboli poškodení. S výnimkou podvodov, kedy boli tieto peňaženky ukradnuté. Štatistiky dnes ukazujú, že je to 52 až 54%. A tie deštruktívne peňaženky tých zločineckých klánov boli vymazané. Následne tieto zločinecké klány, nakoľko riadia, stoja za pseudoúradníkmi v korporácii USA, v rôznych menových komisiách, vyšli s kriminálnym, gangsterským spôsobom a povedali im. A takisto aj ITčkári, kam to dotiahli, chápete? A vymysleli nový podvod, že na základe toho, čo tam všetko vložili, tak to všetko mali aj predtým. Oni nie sú na vine sú ITčkári, ako chápete, Citigroup, ale tlačte dlhopisy. Ale bez toho, aby mali čo i len jediný bitcoin. Dokonca keď sa na to pozeráte, tak bez toho, aby niečo mali, tak vykonali čo? Uvidíte tam účty, koľko elektriny spotrebovali Amerika, Anglicko a tak ďalej. Prakticky všetka táto elektrika išla na ťažobné firmy. Tu máte účet. Toľko to bitcoinov sme mali. A tu sa začal film. 3 megatelefóny, 2 televízory. Keď si už klany sadli a začali hovoriť o tom, koľko im zmizlo nakreslených zločineckých čísel, tak sa dostali nie na sumu 20 triliónov, ale na sumu 220 triliónov. Čiže chápete, aký je to idiotizmus? Aká je to zvrátenosť? Aký druh vedomia je to, aby túto celú vec dokázali urobiť? A všetko to hodili na Citigroup.
A Citigroup muselo na základe toho vydať tieto dlhopisy. Prezident tejto komisie, ktorú manuálne zvolali niekoľkokrát, sám vyhlásil: schváliť sme to schválili, ale čo sme schválili, to nevidím. Nevidím Bitcoin. A vlastne, čo je to ten Bitcoin? A čím je krytý? Potom vyhlásili, že nič neschvalovali a schválili nejakú úplne inú kryptomenu. Potom vyšlo tretie vyhlásenie. Vždy sa viedol tento boj medzi týmto zločineckým banditizmom a tými, tak povediac, ich kriminálnymi podriadenými ľuďmi, ktorí sa snažili nejako vzdorovať. Oni veľmi dobre vedeli, že páchajú medzinárodné finančné zločiny. No a momentálne nastala takáto situácia, že neexistuje žiadna definícia, žiadna komisia, ktorá by dokázala potvrdiť, že kryptomena nemôže byť nikdy zárukou ničoho. Ona môže byť len platobným prostriedkom. Typom platobného prostriedku nemôže však byť zabezpečovacou krycou menou. A ako povedal jeden môj ITčkár, ktorý sa nevyzná tak dobre v peniazoch, ale veľmi dobre rozumie všetkým týmto kryptom veciam, tak ten povedal: Alexander Nikolajevič, ja neviem pochopiť, čo môže byť kryté touto prázdnou kryptomenou, pretože toto dokonca nie je ani vzduch. Vzduch sa dá zmerať, odvážiť, on jednoducho existuje. A tam prakticky nič neexistuje, nič. Preto táto mydlová bublina, ktorá je momentálne vytvorená pomocou Bitcoinu a ďalších produktov, ktoré BlackRock tak veľmi reklamuje, tak toto všetko teraz povedie k veľkému prasknutiu tejto mydlovej bubliny. A tí, ktorí nemajú zdravý rozum, tí, ktorí tak povediac niečo zarobili alebo niečo ukradli a strčili všetko do tejto bezodnej jamy, tak všetci vy, prepačte, existuje taký ruský výraz: hlupák, nehlupák. Takže v danom prípade vy ste tí hlupáci. Prepačte, ale je to tak. Ďalší moment. Úplne správne ste zadali otázku, na čo bola vytvorená prvá kryptomena vo svete, ktorá je krytá zlatom. Čiže kryptoxau. Všetkým ľuďom chcem vysvetliť, čo to vlastne kryptomena je. Ako dnes funguje. Teraz by som tieto veci nenazýval kryptomenami. Nazýval by som ich jednoducho len krypto. Menu by som vynechal, pretože slovo mena to nie je peňaženka. Hneď sa tým myslí bankový účet. Ak neexistuje bankový účet, tak tam nemôže existovať ani kryptomena. Je tam len krypto. Podmienená jednotka, ktorá závisí od technológie. Zvyknem sa opýtať obyčajného užívateľa kryptomien. Na to, aby ste si dnes kúpili akúkoľvek kryptomenu, krypto, registrujete sa na nejaké web stránke. Vytvoríte si tam vaše meno, svoju kryptopeňaženku, máte heslo k tejto kryptopeňaženke, ale zdroj je pre vás úplne, môže vám byť známy z vášho rozhľadu. Ale kde sú tie servery, kde sú tie zodpovedné osoby, ktoré vám garantujú uchovanie tejto vašej kryptomeny a vašich fiat peňazí, ktoré sú platobným prostriedkom M9, ktorými ste zaplatili za túto krypto jednotku? Týmito údajmi nedisponujete, čiže ak ste strátili svoj PIN kód, heslo do vašej peňaženky, tak vám nikto nič nenahradí. Ak vám peňaženku ukradli, nikto vám už nič neobnoví. Ak vám ukradli len čas prostriedkov z peňaženky, tiež vám nikto nič neobnoví, pretože nemáte žiadnu právnu formu, aby ste si vôbec mohli na niečo nárokovať. Je to vaše riziko. Riziko v oblasti technológie. Ak zhorel server s tým blockchainom alebo niečo iné, tak tiež nemáte nič. Vaše miliardy, milióny alebo iné peniaze tiež zhoreli. Zabudnite na ne a pokračujte ďalej v hľadaní lepšieho života. Takže práve preto, čo je to tá zlatá kryptomena, čo je to za kryptobanku. Keď globálna suverénna banka Radu hospitalierov dekretom M1 vydala zlatú kryptomenu a vytvorila prvú kryptobanku na svete, tak je to absolútne a zásadne odlišné od tých rizikových kryptoplatformiem, do ktorých ste boli vtiahnutí. Akým spôsobom?
Za prvé, na to, aby sa vyrobilo AXM, suverénna banka radu hospitalierov zo systémového bankového zlata, ktoré má v držbe a ktoré bolo vydané Svetovou suverénnou bankou radu hospitalierov, čo je potvrdené a úplne overiteľné, vykonala na základe rezolúcie M1 číslo 1 emisiu svetových rezervných mien. A táto emisia svetových rezervných krycích mien sa skladá zo zlatého dolára, zlatého rubľa a zlatého PQ. Ako základ bol určený zlatý dolár. Zlatý dolár na základe tejto rezolúcie znamená, že $1 sa vždy stabilne rovná 1 gramu zlata KSAU, systémovému súvahovému bankovému zlatu. A táto rezervná zlatá kryptomena, tým, že so sebou stabilne a nepretržite nesie zloženie tohto zlata, bola vložená na účet, na zabezpečovací účet novej zlatej kryptomeny, CryptoXAU AXM. Na tento účet bola prevedená presne 1 miliarda zlatých dolárov. Čiže 1 miliarda zlatých dolárov, kde sa $1 rovná 1 gramu. A tento zabezpečovací krycí účet je vložený ako emisný krycí účet a je zablokovaný v systéme banky. A na základe toho technológia blockchain vyrobila zodpovedajúce množstvo kryptomeny CryptoXAU AXM, rovnajúce sa 1 miliarde kryptojednotiek, kde 1 CryptoXAU sa rovná 1 zlatému doláru a automaticky sa rovná aj 1 gramu systémového súvahového bankového zlata. A toto vám garantuje banka. Táto informácia je absolútne prístupná pre iné banky, pre celý finančný systém, aj pre vlastníkov a užívateľov kryptomien. Takže toto je za prvé. Ďalej, čo? Táto kryptomena v každom prípade bez ohľadu na to, ako táto mydlová bublina padne, a ak si uložíte svoje prostriedky do tejto zlatej kryptomeny, budete mať vždy zachovanú hodnotu 1 gramu systémového súvahového bankového zlata. A toto je etalón, ktorý je a bude vždy. Za druhé, kryptobanka. Čo je vlastne kryptobanka? Na rozdiel od všetkých platformiem, ktoré vám prakticky negarantujú žiadnu bezpečnosť, Svetová banka radu hospitalierov vám umožňuje založiť si vo svojom back office bankový účet, kryptoúčet. A už máte nielen krypto, ale kryptomenu, pretože sa nachádza na účte a je vedená vo vašom back office. Môžete si otvoriť účet v USDT a môžete si otvoriť aj účet v AXM. Konverzia medzi účtami USDT a AXM vo vašom back office prebieha automaticky, kde 1 AXM stojí 100 USDT. Konverzia v oboch smeroch prebieha absolútne proporcionálne. Preto jediná vec je, že ak si uložíte svoje peniaze na svojom účte v USDT v kryptodolároch, tak v prípade kolapsu fiat dolára a v kryptodolára, a to sa stane, stratíte svoju energiu vďačnosti, vaše platobné prostriedky. Ale ak si uložíte svoje peniaze v AXM, tak budú vždy uchované v zlate. Ďalej, čo sa stane? Na rozdiel od toho rizikového prípadu. Keď si otvoríte tento účet, tak na váš e-mail automaticky dostanete správu z banky o založení účtu USDT a o založení účtu v AXM, čo znamená, že disponujete bankovým účtom. To je už iná banková zodpovednosť. To nie sú žiadne nezodpovedné web stránky, ktoré vám nič negarantujú. A nie sú to tie kryptoplatformy a peňaženky, ktoré vám nič negarantujú. Mali ste pri sebe peňaženku a stratili ste ju. Od nikoho si nič nebudete môcť nárokovať. Toto je bankový účet, kde máte vždy všetko chránené a máte k dispozícii celú jeho históriu, čo je veľmi dôležité. V back office máte vždy dôverne k dispozícii všetky vaše účtovné výkazy. Čiže výpisy z účtu, informácie o transakciách na účtoch, mesačné, trojmesačné, poloročné, ročné, 5-ročné, za celé obdobie jeho používania. Vždy máte pod kontrolou, na čo a kde boli minuté vaše prostriedky. Kam ste robili prevody, odkiaľ vám prichádzali prostriedky a tak ďalej.
Čiže máte oficiálny bankový dokument, ktorý vám už dáva určité garancie, že sa vám nezatvorí nejaká peňaženka ani nikde nezmizne. A ešte to najdôležitejšie. Technológia. Jedná sa o to, že suverénna banka Radu hospitalierov má svoju vlastnú kryptoplatformu. A technológia kryptoplatformy teoreticky aj prakticky vylúčuje možnosť zasahovania akýchkoľvek hackerov a zasahovania akýchkoľvek tretích strán, ktoré sa môžu dostať do vášho účtu, alebo sa dostať do vášho účtu a ukradnúť odtiaľ prostriedky, alebo ukradnúť váš účet. Toto je vylúčené technologicky. Dokonca je to vylúčené aj teoreticky. Ďalší krok je veľmi dôležitý. A čo je potrebné pochopiť je, že keď si otvoríte akýkoľvek bankový účet, keď sa stanete klientom Svetovej suverénnej banky Radu hospitalierov, automaticky sa stávate podielnikom Svetového suverénneho zväzu kooperácie Svetla Veľká Rus. Svetový suverénny zväz kooperácie Svetla Veľká Rus je suverénnou spoločnosťou. Je chránený právom suveréna, ktorý stojí nad rímskym právom a admirálskym právom a ktorý je chránený medzinárodnými normami a zákonmi o podielových, spotrebiteľských družstevných spoločnostiach a zväzoch. Čo to znamená? To znamená nasledovné, že ani jeden prokurátor, ani jeden prezident, ani jedna tzv. Centrálna banka nemá právo o vás žiadať žiadne informácie. Ste v suverénnom poli. Nemá právo, pretože ste už vstúpili do suverénneho poľa. Ak pošle takúto žiadosť, táto žiadosť je už trestným činom. Samotná žiadosť. O odpovedi, ktorú dostanú, ani nehovorím. Preto keď si otvoríte tento účet, stanete sa podielnikom suverénnej spoločnosti a všetky ostatné normy sú pod vami dole. Neregulujú vás. Riadi vás zákon suveréna, prirodzený Boží zákon. A tiež vás upravuje a koordinuje, tak povediac, medzinárodná norma o podielových spotrebiteľských družstevných spoločnostiach a zväzoch, ktorá zakazuje vydávanie akýchkoľvek informácií o podielnikovi bez jeho písomného alebo ústneho povolenia. Chápete, o čom hovorím? Peniaze, ktoré si prevediete na svoj účet, alebo vám ich na účet niekto tak či onak prevedie, sú teda v každom prípade platbou, ktorá je klasifikovaná ako podielový vklad. Čo je podielový vklad? Podielový vklad je absolútnou platbou, na ktorú kontrolné orgány na základe rímskeho a admirálskeho práva nemajú právo uplatniť žiadne rámce ani pochybnosti o podielovom vklade. Pretože takto je štrukturované právo. Takto je štrukturované právo suveréna, ktoré nemôže byť z úrovne rímskeho admirálskeho práva porušené. Po druhé, nemôže ho koordinovať a meniť z úrovne rímskeho admirálskeho práva. To znamená, že ide o stabilnú ochranu vás a vašich energií vďačnosti, ktoré nazývame peniaze a vášho majetku. A potom, keď si kúpite niečo zo svojho účtu v suverénnej Svetovej banke Radu hospitalierov a jej systému, potom sa táto platba z vášho účtu do akejkoľvek inej banky, ktorá nie je členom Svetového suverénneho zväzu kooperácie Svetla Veľká Rus, klasifikuje ako podielové vlastníctvo suverénnej spoločnosti. To znamená, že ide o čistotu peňazí číslo 1 na svete. Rozumiete, o čom hovoríme? Toto sú veci, ktoré potrebujete vedieť. Keď tieto veci poznáte, keď im rozumiete, tak na akúkoľvek otázku, ktorú vám položí niektorá banka alebo centrálna banka, by ste mali vedieť správne odpovedať. Z toho, čo som už povedal, napíšete dokument, že ste podielnikom suverénneho zväzu kooperácie, že peniaze, ktoré prevádzate, sú podielovým vkladom a nemôžu podliehať compliance. A peniaze, ktoré platíte pri kúpe niečoho alebo prevode zo systému suverénneho zväzu kooperácie Svetla Veľká Rus, je čistota peňazí číslo 1 na svete, o ktorej nemožno pochybovať. Toto sú veľmi dôležité body. V podstate som vám trochu vysvetlil,
čo je to zlatá kryptomena, kryptoxau, AXM a čím sa líši. Ide prakticky o veľmi dobrý krok v prechode na zlatý štandard. Či už v technológii blockchain ako moderný platobný prostriedok, všetky ostatné kryptomeny sú prakticky zakázané M1 a všetky sa v blízkej budúcnosti zrútia. To znamená, že manuálne ovládanie, toto falošné, umelé, tak povediac, udržiavanie neexistujúcich obchodných indexov, ktoré teraz vykonávajú títo zločinci, ktorí sú zbavení všetkých práv, ale pokračujú vo svojich deštruktívnych akciách, táto možnosť je jednoducho mŕtvá. Koniec. Je to mŕtvola a touto možnosťou sledujú len jeden cieľ. Ukradnúť vám trhové peniaze, ich pozostatky, M9, ktoré stále pracujú v systéme CHIPS, teda v hotovostnom systéme a dostať ich od iných ľudí a finančných skupín, ktoré tomu málo rozumejú, aby sú tak nastavení. Krádnuť a krádnuť. Nafúknuť bubliny, splasnúť ich a ďalšie bubliny splasnúť. Predtým mali takú deštruktívnu technológiu, pretože dochádzalo k doplňovaniu hotovostných prostriedkov, ale dnes nie je nič možné zo systému Global Finance vložiť do hotovostného systému. Toto všetko je uzavreté a zablokované M1, White Spiritual Boy, a akékoľvek pokusy ukradnúť aktíva a peniaze z našich účtov vedú k smrteľným a úplným následkom pre tých, ktorí sa o to pokúsia. Všetky peniaze, všetky aktíva boli dnes stiahnuté spod tejto deštruktívnej fiatnej štruktúry vo svetovom finančnom systéme a takmer všetky boli prevedené v novom vydaní do Svetovej suverénnej banky Radu hospitalierov. Vo všeobecnosti slovo aktívum pochádza z energetického slova. Kde je energia, tam je aktivita, sú aktivity, dávajú pohyb, priestor a vedomie do systému. Ako sa tomu hovorí, a umelá inteligencia začne tieto aktíva akceptovať, pretože majú vhodnú energiu a sú správne využívané. Toto je dnes veľmi dôležitý bod. Všetky tieto aktívne peniaze sú dnes vo Svetovej suverénnej banke Radu hospitalierov. Teraz prebieha proces transformácie a presunu týchto peňazí do tých krajín, ktoré sú v princípe týmito elitami, no v úvodzovkách, no sú ďaleko od elít. Aby som to povedal správne, títo schizofrenici, ktorí sa považujú za elity, odpísali mnohé národy. Národy, kmene a klany. Mnohé krajiny rozdelili do kategórií a chcú tieto kategórie vyčistiť a odstrániť. To znamená, že sú jednoducho zapojení do vraždenia ľudí na Zemi. Vďaka Bohu sa ľudia v Európe aj všade inde začali prebudzať a vo všeobecnosti pochopili, kto sú a kto to tam vlastne všetko riadi. Oni majú deti, hovoria nezmysly, každý ich krok je namierený proti človeku, proti ľuďom. Akýkoľvek ich pohyb. Za posledných 30 rokov sa nič neurobilo v prospech ľudí. Za posledných 30 rokov nebolo na území Sovietskeho zväzu zo strany tejto anglickej spoločnosti Ruská federácia, ktorú sme teraz prevzali, sanovali a vykúpili, a týmito tzv. Menovanými vodcami, ktorí sú všetci združení v loži Abbeyton na čele s Michaelom Rockefellerom v prospech ľudí, neurobili nič. Je to zločinecká loža a jej členovia sú zločinci. Všetci sú zločinci, všetci sú teroristi. Všetci sú mimo zákona a ich nástroje ako BlackRock a všetky ostatné, ktoré v princípe ovládali a boli hlavným kontrolným orgánom v medzinárodnej priemyselnej a finančnej korporácii ZEM, ktorej kedysi šéfoval odstránený Tiborg David B.G. Rothschild a celý jeho gang. Musíme pochopiť, že táto doba nepriateľov ľudí na Zemi sa skončila. Ľudstvo je úplne slobodné. Ľudstvo si to musí uvedomiť, prijať a pochopiť to. Človek musí pochopiť, že nie je potrebné žiť v prázdnote. Pretože ak si sám prázdny a žiješ v prázdnote, tejto fiatnej, potom sa zmeníš na prázdnotu. Preto treba robiť všetko správne.
treba prejsť na zlatý štandard. Pretože tento zlatý štandard je úplne jasný. Vychádza z chápania nie toho zlata, ktoré vo filmoch berú jeden druhému za pomoci vražd a krvi a prenášajú ho a ťahujú ho z miesta na miesto. Tieto kusy kovu sú prázdne. Všetky tieto kusy kovu a kusy papiera vytlačené na povrchu nemajú žiadnu výhodu. Nie sú aktívne. Zlato je dobrý vodič, ale musíte tam dať aktívum. A to už urobí duchovná úroveň riadenia. Toto malé oko nad pyramídou, do ktorého Rothschildovci a Rockefellerovci investovali veľa peňazí, aby ho demonizovali, toto malé oko premenili z pozemského riadiaceho systému na nejaký druh nočnej mori. A iní blogeri to prebrali a používajú to bez toho, aby vedeli, čo to je. Nevedia, že sú to všetko naše symboly, že existuje prúd Yin, prúd Yang, pozemská pyramída. Prečo nenakreslíte egyptské pyramídy, že sú zlé? Alebo uralské pyramídy, sibírske pyramídy, azijské pyramídy a tak ďalej. To je jednoducho nezmysel a hlúposť, nevedomosť, ktorú vám tento kabalistický Hollywood a celá ich deštruktívna propaganda spolu s touto spoločnosťou BlackRock vtlačili do hlavy. Toto malé oko, ktoré je nad pyramídou, ktorá je oddelená vzdušným priestorom, toto je presne tá duchovná kontrola. Toto je presne ten duchovný, ten biely duchovný chlapec. Je jednoducho nemožné, aby títo ľudskí nepriatelia prenikli do tohto duchovného riadenia. Pochopiť toto duchovné riadenie je pre nich tiež nemožné, pretože mali svoje vlastné primitívne, deštruktívne technológie, ale ľudstvo, živé vedomie, má vyššie nebeské technológie, ktoré paraziti nie sú schopní pochopiť. Všetky tieto technológie sú vo vás, drahí moji milovaní ľudia, len si ich ešte neuvedomujete. Zabudli ste, ako sa zapína vaše detské rozprávkové vedomie. Uvrhli vás do deštrukcie a skľúčenosti a to je obrovská hrozná chyba. Omyl je hriech, ako ho hovorievali Gréci. To znamená, že toto je hrozný omyl. Toto je hrozný hriech. Dostaňte sa z tohto stavu, zapnite svoje vedomie. Všetko sa robí pre vás. Uvidíte, ako sa bude v budúcnosti vyvíjať celý peňažný systém, ako sa bude vyvíjať systém RA M0 M1 XAU, teda systém M1 a banka hospitalierov, štátna banka ZSSR a tak ďalej. Toto všetko je urobené pre ľudí a pre vás. Toto všetko dostanete a všetko využijete. Bez akýchkoľvek bastardov, ktorí sa zaoberali nadvládou namiesto moci. Moc sú ľudia. Udržujte ľudí v harmonii. Nadvláda je ponižovanie, útlak ľudstva. Túto nadvládu vykonali títo kyborgovia, ktorí nie sú ľudia, nie sú živým objektom, nemajú dušu. To znamená, že sú neživým objektom. Vo všeobecnosti ani vymazanie neživého predmetu nespadá pod žiadne nejaké veci, dokonca ani z kategórie trestného či občianskeho zákonníka a podobne. Tak, to je všetko, v skratke. Alexander Nikolajevič, rada by som sa na vás obratila ako na hlavného svetového pokladníka, aby ste nám niečo vysvetlili. Spolu so Svetovou suverénnou bankou Rádu hospitalierov, ktorá oznámila a vydala zlatú kryptomenu, oznámila pripravenosť vydať svoju štátnu zlatú kryptomenu aj štátna banka Zväzu sovietských socialistických republik. Vieme, že tejto kryptomene bol priradený kód RAM a chceli by sme vedieť, aké výhody a čo prinesie zavedenie takejto zlatej kryptomeny nám, celej našej krajine a našim ľuďom. Dobre, to je veľmi opodstatnená otázka. Táto otázka je prakticky rovnaká ako tá pred chvíľou, keď som odpovedal na CryptoXAU a XM. Kryptomena, ktorá už bola emitovaná v štátnej banke. Odpoviem aj na toto. Faktom je, že štátna banka ZSSR je prakticky druhou kryptomenovou bankou na svete s vlastnou suverénnou platformou, rovnako ako banka hospitalierov. To nie je jediná platforma. Sú to dve rôzne kryptoplatformy, ktoré sú integrované a implementované do klasického bankového systému Softwire
A všetky tie výhody, ktoré som vysvetlil pri banke hospitalierov, sú zachované aj v tejto banke. Ale sú tu ešte ďalšie veci. Aké ďalšie veci? Ak to banka hospitalierov ako suverén oznámila vo svetovom priestore, tak Sovietsky zväz je dnes jedinou, povedal by som, suverénnou krajinou. Pretože všetky ostatné krajiny sa nenápadne zmenili na korporácie a vo svojom vývoji nešli hore k všemohúcemu Bohu, ale klesli, ponorili sa do právnej admirality, obchodného práva a premenili sa na tieto spoločnosti, korporácie, kde sa už samozrejme človek stal fyzickou osobou alebo niečím iným. Vo všeobecnosti je to úplná deštrukcia, hlúposť a klamstvo, povedzme to takto. Čo je teda na tej sovietskej kryptomene tak dobré? Poprvé, ide o štátnu kryptomenu. Keď ide o štátnu kryptomenu, takisto ako zlatý sovietský rubel, ktorý má status aj potvrdenie. Okrem toho, že bol potvrdený M1 ako hlavným vlastníkom a regulátorom celého svetového finančného a bankového systému, bol potvrdený aj Svetovou suverénnou bankou Radu hospitalierov ako suverénnou bankou, ktorá je hlavným regulátorom svetového bankového systému, hlavnou historickou bankou a generálnym manažerom pre správu všetkých globálnych aktív. Navyše to potvrdila aj veľká krajina suverénna ZSSR ako štát. A kryptomena RAM, ktorú vydala štátna banka ZSSR a je už krytá zlatým sovietským rublom, rezervnou zabezpečenou menou podľa rovnakého pomeru 1 gram zlata, 1 RAM, ako som už vysvetlil. Ešte má aj štátny štatút. Na čo to je potrebné a prečo je to urobené? Faktom je, že dnes vidíme rozpadajúce sa pozostatky tejto fiatnej štruktúry bankového systému. Je to normálny proces. Musí sa to diať. A na tomto pozadí musíme poskytnúť alternatívu, zabezpečiť systém prechodného modelu Basel III, systém zlatého štandardu. To, čo robíme, je v zásade uvedené v dokumentoch M1, v rezolúciách, v nariadeniach a vo vyhláškach a príkazoch, ktoré v tejto súvislosti vydala M1. Tam sú všetky tieto procesy opísané a proces transformácie a prechodu prebieha. Preto tak, ako vo Svetovej banke Radu hospitalierov, tak aj v banke ZSSR existuje niekoľko menových vrstiev. Zatiaľ tam zostáva vrstva nekrytých fiatných platobných prostriedkov, pretože ľudia nemôžu zostať bez hotovosti, kúpiť si chlieb v obchode. A existuje vrstva prechodnej meny, to je napríklad dolár, ktorý nazýva USDB. Prečo USDB? USD je dolár a B je Basel III, čiastočne krytý zlatom, podľa štandardov Basel III, tier 1, tier 2, tier 3. To je už iná mena, ktorá už má právo normálne fungovať do konca roku 2025. A je aj zlatá vrstva, kde je kryptomena, kde existuje rezervná zabezpečovacia mena a štátna vnútorná mena, ktorá bola podľa dekrétov najvyššieho orgánu štátnej moci suveréna Sovietskeho zväzu, štátneho výboru pre výnimočný stav podľa vojnových zákonov, určená už ako majetok Sovietskeho zväzu. Zastúpení štátnej banky ZSSR, bankovka banky Ruska, pretože Rusko to je naše slovo. Nepatrí žiadnym Angličanom, ani žiadnym RFákom. RSFSR bola u nás vždy Rusko. Rusko je centrom Rusy a takto aj vždy bolo. Preto sa spieva nezničiteľný zväz slobodných republik navždy zjednotila Veľká Rus. Až na to, že vek nie je 100 rokov, ale 1000 rokov. Musíte tomu lepšie porozumieť, aby ste si v tomto smere rozšírili svoje chápanie. Preto tu nastáva moment, že na to, aby existovala správna možnosť medzinárodnej platobnej likvidity sovietských peňazí, sovietských fondov, bola urobená táto štátna kryptomena. To znamená, že pointov je to, a myslím, že to už funguje, potrebujem si to overiť, že kryptomena RAM môže ľahko nakúpiť AXM a AXM môže ľahko nakúpiť RAM. A takto môžu prechádzať všetky platby. Musíte pochopiť, že tzv. Sankcie, ktoré veľmi silno podporuje americká spoločnosť, Centrálna banka Ruskej federácie, ktoré výrazne podporuje americká vláda Ruskej federácie
a ktoré výrazne podporuje americký Kreml Ruskej federácie a všetko americké. Prečo? Pretože to tak bolo urobené. Počas týchto 30 rokov bola kontrola vykonávaná výlučne pod britským, americkým a židovským dohľadom. To znamená, že to je také zločinecké sprísahanie, pretože prakticky samotná americká korporácia je pod vplyvom sionizmu. Pod židovskou réžiou, pod vplyvom radikálneho sionizmu je aj Anglicko cez rodinu Rothschildovcov. Je to centrum sionizmu pod kontrolou Bnai Brit, židovského kňazstva. No aj Vatikán, to všetko sú sionistické centrá, všetko sú to židovské sionistické centrá na zmocnenie sa svätého ľudského rodu. Je to sprísahanie na zničenie ľudstva. Už som vám o tom hovoril v rozhovore minulom, je to hlbšia téma, teraz sa nenechajme rozplylovať, poďme sa rozprávať o financiách. Preto dnes musíme pochopiť, že nikto nemôže uvaliť sankcie na Sovietsky zväz, pretože poprvé je to suverén. Nemôžete na ňu uvaliť sankcie, nemôžete si nárokovať dlhy od ZSSR, je to suverén. On sám môže dlh uznať alebo neuznať. Ako suverén môže vždy vyžadovať splatenie dlhu. Nezáleží na tom, čo urobili podvodníci v podobe židovsko-americkej Ruskej federácie s Chabadom. S chasidmi zo sekty Chabad, ktorá dnes premenila Rusko na miesto nekonečných synagóg. No a ako to povedať? V každom prípade Sovietsky zväz ako suverén bude mať vždy pravdu. A má naozaj pravdu. Iba sovietský ľud z nejakého dôvodu nechápe toto jeho šťastie. Uložil si do hlavy toto divadlo, v ktorom žil 30 rokov. Je to vtipné. Prirovnávam to filmu Santa Barbara. Niekto tam vstúpil a stal sa občanom firmy. A nechce ani čítať dokumenty. Niektorí naši občania nevedomky stratili rozum. Je mi ich veľmi ľúto. Ak mám byť úprimný, pozerám sa na nich, hovorím, nepočúvajte ma, zoberte si základné dokumenty, použite právnu logiku, čítajte, študujte. Nehovoríme vám niekde spoza plota z pivnice. Hovoríme absolútne právne skutočnosti, ktoré sú v dokumentoch, len ich treba vedieť čítať. Toto treba pochopiť. Mať hlavu na pleciach a zdravý rozum. Zobudte sa. Vidíte z tohto zombie stavu. Čo je to korporátny občan? Firma nemá občana. Firma má tovar. Preto znak na čelo, na ruku a podobne. Tak to je. To znamená, že človek sa stáva tovarom. Z našich menších bratov zvierat už urobili tovar. A teraz chcú urobiť to isté s tvárou tvorenia, s Božími deťmi, s ľudským rodom. To sa nestane, neprejde im to. Preto nikto nemôže uvaliť žiadne sankcie na Sovietsky zväz. Nikto nemôže uvaliť žiadne sankcie na štátnu banku ZSSR. Nikto nemôže tvrdiť, že všetci občania všetkých týchto spoločností, ktoré sú tu prítomné a ktoré vznikli na suverénnom území krajiny suveréna Zväzu sovietských socialistických republik, všetci títo tzv. Ľudia, ktorí majú nejaký dokument, ktorý je len podvod na spoluprácu s touto korporáciou, ktorá krádne tieto dokumenty. Potom nikto nemôže povedať, že nie je občanom ZSSR. Tí, ktorí sa narodili v ZSSR aj v 90. rokoch, po roku 2000 sú stále občanmi ZSSR. Aj teraz sa rodia občania ZSSR. Každý občan ZSSR je vlastníkom svojej krajiny, je vlastníkom aktív krajiny, ktoré neustále predávajú. Stále ich predávajú, však teraz im nič za ne neplatia. Nemajú peňažnú schopnosť platiť. Teraz len hlúpo vyvážajú ropu a plyn do zahraničia a vymieňajú ich neviem za čo. Poprvé, prostriedky, ktoré dostávajú v zahraničí, sú blokované systémom, sú zablokované. Odtiaľ dostanú nejaké groše. Vo všeobecnosti to jednoducho vyvážajú zadarmo. Berú ľuďom majetok, náš majetok.
Navyše teraz padla otázka, vymeníme to za banány. V Anglicku je nejaký Gableton, lord, ktorý je banánovým kráľom. Vyhlásil, že celý banánový biznis patrí jemu. Čiže, aby s lordom Gabletonom vymieniali energetické zdroje, ropné produkty a plyn za banány. Výmena za kvety, určite. No ľudia sa naučia jesť kvety a z rúží začnú vytvárať trne. Asi takto. Čiže, že šialenstvo týchto idiotov, zvrátencov a bezduchých schizofrenikov nemá vôbec žiadne domnelé hranice. Je to len zvrátenosť. Inak to nazvať nemôžem. Nerozumiem tým analytickým centrám FSO, ktoré tam sedia nižšie, na 40. poschodí iným analytickým centrám, či tam má niekto vedomie. Či je tam niekto, kto má myseľ, dušu, aspoň jeden zárez mozgu. Zdá sa mi, že tam nie je absolútne nič. Existuje deštruktívna hlúposť. Existujú deštruktívni debili, ktorí súperia, kto vymyslí hlúpejšiu vec. Toto je celý systém. Preto, aby som sa vrátil k vašej otázke, trochu som prifarbil situáciu, aby ste pochopili, čo sa deje a ako sa to vlastne deje, chcem vám povedať, že asi pred 8 mesiacmi tu bol prejav Antonyho Blinkena, keď ho zavolali na valné zhromaždenie OSN, aby vysvetlil, na základe čoho organizujú sankcie proti členovi Bezpečnostnej rady OSN, Ruskej federácii, ktorá je členom Bezpečnostnej rady. Toto porušenie protokolov OSN si vyžadovalo schválenie Bezpečnostnou radou. Blinken ich zastavil. Počkajte, o čom sa teraz bavíme? O Sovietskom zväze alebo o Ruskej federácii? Ak hovoríme o Sovietskom zväze, to je superveľmoc. Jej občania sú suverénni a slobodní. Môžu sa voľne pohybovať po svete, kupovať si čo chcú a tak ďalej. My nemáme právo organizovať medzinárodné sankcie proti Sovietskému zväzu, pretože je členom Bezpečnostnej rady OSN a hlavným zakladateľom OSN. A na organizáciu týchto sankcií je potrebné rozhodnutie Bezpečnostnej rady OSN. To je minimum. A aj to je ešte otázne. Sankcie sa ukladajú len na základe toho, že existovala, teraz sme ju kúpili, sanovali a vykúpili, opakujem. Bola taká anglická spoločnosť, Ruská federácia, ktorá bola registrovaná na Panenských ostrovoch. Bola to britská korporácia na suverénnom území ZSSR. Bola to riadiaca korporácia s predsedom tzv. Vlády, súkromnej vlády, so súkromnými bezpečnostnými spoločnosťami v podobe všetkých týchto pseudovládnych orgánov a s prezidentom tejto korporácie. Bola navrhnutá tak, aby oklamala ľudí tak, aby si mysleli, že konajú nejaké voľby. Navyše, jednotné Rusko. V mojom meste som sa pred 7 rokmi pýtal, aká bola účasť na voľbách. Bolo to 10%. Pred 7 rokmi. Teraz ani neviem, aká je účasť. Na základe čoho môžu robiť niektoré veci pri 10% účasti a píšu 90%. Toto všetko je lož, všetko je to záhadná lož, podvod. To znamená, že vo všeobecnosti ide o separatizmus, extrémizmus a terorizmus. Neexistujú na to žiadne iné slova. V súčasnosti Antony Blinken jasne zdôraznil, že ide o sankcie v úvodzovkách suverénnej krajiny. Ide o Anglicko akoby suverénnej krajiny vo vzťahu k svojej korporácii, k Ruskej federácii. Chápete, čo sa deje? Ľudia, ktorí vytrvalo sledujú všetky tieto propagandistické kanály, nedokážu pochopiť, že v oboch prípadoch všetko organizujú Židia. Na tejto aj na druhej strane to všetko robia tieto sekty, chasické sekty. Chabad Ľubavič je účinkujúcim v celom tomto cirkuse. Už nemajú peniaze, berú posledné peniaze z bazárov, nejako falšujú všetky tieto platobné prostriedky a snažia sa pokračovať v tomto dogmatickom divadle ničenia ľudstva. To je všetko, je koniec. Toto divadlo je zatvorené a mám pre vás odporúčanie. Pre osoby, ktoré na seba navlekli maškarádu výkonu funkcie štátnej moci na suverénnom území veľkej krajiny suveréna Zväzu sovietských socialistických republik. Štátny výbor pre výnimočný stav už vykonal reformu, medzinárodnú reformu. Všetky tieto dokumenty ste čítali. Prosím, prečítajte si to pozorne.
Sám som čítal tieto dokumenty, sú vynikajúce, pravdivé, sú správne. Všetko je úplne správne, všetko je na právnej platforme a musíte to urobiť. Vziať to do úvahy a prerobiť. Pretože je nemožné pokračovať v tomto tmárstve. Ľudstvo sa prebudza. Nezastavíte ho. Nie s vašimi zbraniami, ktoré sú nainštalované ako antény, ktoré používate na ovplyvňovanie ľudí. Všetky tieto technológie budú zastavené. Nebudete mať prostriedky na manipuláciu a kontrolu svetlého rodu ľudského. Dostanete spravodlivú odplatu svetla od ľudí a ľudstva v plnej výške. V plnej výške, verte mi. Nebude to také milosrdné a súcitné, ako si myslíte. Preto vás vyzývam, aby ste sa spamätali a prešli na viac alebo menej adekvátny formát a pozvali si do svojich firiem aspoň pár adekvátnych ľudí, ako poradcov, ktorí vám povedia správne veci, kam sa ďalej posunúť. Medzi obyčajnými ľuďmi je ich o mnoho viac ako vo vašom okolí. Preto dnes existuje len jedna cesta von. Sovietsky zväz, Rusko, RSFSR a všetci ľudia, ktorí sú tu, dokonca aj tí, ktorí teraz pracujú proti Rusku. Sú tu práve tí, ktorí kričia za Rusko, ktorí v podstate pracujú proti nemu bez toho, aby mu rozumeli. Niektorí si to neuvedomujú, niektorí si to uvedomujú. Preto vám v tejto súvislosti chcem zdôrazniť, že existuje len jedna cesta von. Štátna banka ZSSR. Tá už má peniaze, absolútne správne, absolútne zabezpečené všetkými právnymi predpismi. Po spracovaní všetkými systémami sú už na účtoch štátnej banky ZSSR. Tieto peniaze sú pripravené pre krajinu, pre ľudí, na programy, na formovanie krajiny. Republikotvorné programy, environmentálne programy, priemyselné programy, ktoré naša krajina a naši ľudia teraz potrebujú. Táto falošná organizácia, Centrálna banka Ruskej federácie, ktorá je riadená z Washingtonu, ako aj všetci, ktorí kryjú túto bandu, všetci títo herci, im zostáva veľmi málo času. Myslím, že onedlho, ak sa im podarí utiecť, bude to veľmi dobré. Toto je posledný krát, čo sa na vás obraciam a chcem povedať, že táto kryptomena je štátna. Je veľmi potrebná. Bude to jedna z možností medzinárodného zúčtovania. Most medzi našimi bankami, ako aj ochrana prostriedkov, energie našich milovaných ľudí. Нашего любимого народа.